Dámy a páni, ďakujem, že ste prišli v takom hojnom počte. Na budúce si zoberieme určite ešte väčšiu miestnosť. A prvé, čo chcem povedať, bude to síce prezentácia, ale ja vás prosím, aby ste mi do toho skákali a s kľudom ma prerušovali, pýtali sa aj provokatívnymi otázkami. Ja o elektromobilite viem nie úplne všetko, ale dosť veľa, takže rád odpoviem na každú vašu provokatívnu otázku. A to, čo chcem dneska urobiť, to, čo chce Seva robiť, popísal Jaro a jedna z tých vecí je určite komunikácia s ľuďmi a komunikácia s verejnosťou. A veľa z vás je tu novinárov, my sme tu pre vás. Seva má za úlohu odpovedať na otázky a má za úlohu oddemonizovať tému elektromobility. A chodíme po svete, venujeme sa tej téme, vidíme, čo sa deje a snažíme sa tie veci prinášať sem na Slovensku. Na Slovensku sa veľakrát o elektromobilite píše tak trocha skrátkovito a preto ja vás chcem povzbudiť, kedykoľvek o tom budete písať, snažte sa nás pýtať, aby sme mohli možno niektoré veci dovysvetliť alebo dať lepší prehľad. Prvá vec, ktorú chcem povedať o elektrických autách, úplne najdôležitejšia. Elektrické autá nie sú vhodné na všetky účely, na ktoré dnes používame klasické bežné autá. Ak niekto povie, že elektrickým autom nemôže cestovať do Hamburgu a naspäť, je to pravda, ja by som si ho tiež nezobral do Hamburgu a naspäť. Na druhej strane sú aplikácie, kedy sa elektrické auto oplatí, kedy je vhodné. Takto sa budú elektrické autá dostávať do života. Nájdu si miesto, nájdu si spôsob, nájdu si cestu tam, kde to dáva zmysel z hľadiska ekonomiky v prvom rade, ekológie a rôznych iných vplyvov alebo rôznych iných dôvodov, prečo tak urobiť. Ja len jednu vec, možno aby ste si zapamätali dneska dôležitú. Elektrické auto je veľmi drahé na obstaranie, alebo drahšie na obstaranie, ale je lacné na prevádzku. Existuje pre každé elektrické auto bod, kedy je ekonomicky výhodné. Aj bez dotácií. Od určitého počtu kilometrov je elektrické auto výhodné. Takže ja budem s tým oddemonizovaním možno ďalej pokračovať. Vrátim sa trocha naspäť k tomu, prečo Seva, čo vlastne sú tie myšlienky Sevy úplne od začiatku. My sme si stanovili takých 5 bodov, prečo si myslíme, že Slovensko je vhodné pre elektromobilitu. Prvá vec je určite automobilový priemysel, vôbec štruktúra nášho priemyslu, budem o tom ešte hovoriť ďalej. To je to, kde máme kompetenciu ako krajina. Určite je to otázka vedy výskumu. Máme tu nielen, že máme výrobné kapacity, lebo to je jedna vec, že máme stroje, zariadenia, haly, ale máme ľudí, máme šikovných ľudí, ktorí dokážu veci vymýšľať aj v tejto oblasti. Určite je to aj taká vhodnosť Slovenska pre rozvoj infraštruktúry a preto, aby sa elektrickým autom dalo cestovať. Bude o tom hovoriť Peťo Ševce na konci, ukážem vám mapu, budete prekvapení, koľko miest už na Slovensku, kde sa už môžete všade nabíjať. Na Slovensku sú 2 hlavné cestné ťahy. Tieto, keď sa podarí elektrifikovať, čo sa už v zásade aj podarilo, tak sa môžete dostať 80% územia, alebo 80% HDP leží práve okolo týchto 2 cestných ťahov. Posledná, alebo jedna z takých veľmi dôležitých vecí je práve náš energetický mix. Na Slovensku produkujeme elektrickú energiu s veľmi dobrým pomerom CO2 na kWh a to nás predurčuje na to, aby elektrické autá boli u nás skutočne zelené. Hoci čo človek robí, hoci čo kto niečo spraví, tak je to determinované podľa môjho názoru 2 vecami. Jedna je dôležitosť a urgentnosť. Keď tieto 2 veci dáte dokopy, tak väčšinou vás to popomkne k tomu, aby ste vykonali nejakú akciu. A ja vám chcem ukázať, čo je dôležitosť a čo je urgentnosť v oblasti elektromobility na Slovensku. My ako Seva vnímame elektromobilitu v 2 základných líniách. Prvá línia je dopad elektromobility na priemysel. To znamená na to, ako sa môže na Slovensku profitovať z toho, keď sa elektromobily rozvinú. Hovorím hlavne o výrobe, o službách, o informačných technológiách. A potom ten druhý smer, ktorým vnímame elektrické autá, sú dopad na životné prostredie, zdravie. To je o tom, koľko tých elektrických aut tu chodí a ako veľmi si pomôžeme tým, že tie klasické bežné autá so všetkými svojimi negatívami nahradíme elektrickými. Čiže v týchto 2 líniách, a budem sa venovať tej prvej. A hovoril som už o skladbe priemyslu. Na Slovensku sú najdôležitejší priemysel automotív, elektrotechnika, energetika. Všetky tieto 3 priemysly sa týkajú veľmi explicitne elektromobility.
tu Slovensko, ja zvyknem hovoriť, si nemôže dovoliť ignorovať vývoj v tejto oblasti. Mali by sme byť veľmi ostražití na to, čo sa deje, mali by sme sa veľmi pozorne pozerať, ako rýchlo a v ktorých oblastiach sa táto téma vyvíja, aby sme, sa hovorí, nezaspali vlak. Teraz k tej urgentnosti. Toto zobral som len taký veľmi dobre ilustratívny graf predaja elektrických automobilov a plug-in hybridov v Spojených štátoch. Rast je dvojnásobne rýchly ako pri hybridných autách. Čiže keď sa pozriem do minulosti a keď prišli na trh hybridné autá, ako rýchlo sa dostávali na trh, aké veľké boli prírastky pri elektrických a plug-in hybridných autách, to znamená tých takých hybridov, ktoré môžete dať do zastrčky, to nie je o tých hybridoch, ktoré tú možnosť nemajú, ktoré majú len maličkú baterku, ktorá slúži len na 10 km do jazdu. Ten nárast je takýto rýchly. Ale čo je ešte dôležitejšie, toto je graf registrovaných patentov v oblasti elektromobility v Nemecku. Jedni ľudia z jednej výskumnej agentúry si dali tú robotu, prelúskali sa všetkými registrovanými patentami za obdobie rokov 2000 až 2011 v oblasti elektromobility. To znamená baterky, informačné systémy, riadenie, motory, všetko. Ten graf hovorí za všetko. Veľakrát sa hovorí o tom, že elektrické autá sú tu už dlho, už sa to ako keby tak nejak nehýbe, nie sú tam žiadne inovácie a tak ďalej. Toto je podľa mňa absolútne kľúčový graf. Ten graf predbieha samozrejme dobu. Tie patenty sa dostanú do života v najbližších rokoch. Ja len keď hovoríme o tej urgentnosti, teraz je čas konať. To sú len také veľmi rýchlo, aby ste mali prehľad, že kto sú vlastne tí najväčší hráči v týchto oblasti. Zaujímavé je, že na tých prvých miestach sú firmy ako Bosch, Siemens, nie sú to len automobilky, to chcem povedať, že je to veľmi dôležité aj pre ten subdodávateľský reťazec. A to si treba uvedomiť. Na Slovensku vyrábame 1 000 000 aut, ale to je kompletizácia. Subdodávateľský reťazec je obrovský. A my v elektromobilite máme šancu obrovskú práve v tom subdodávateľskom reťazci. Dobre, skúsim sa teraz dotknúť štúdie samotnej. Ja ju tak veľmi rýchlo predstavím a v podstate ju máte všetci pred sebou na stole, dúfam. A snažili sme sa v spolupráci s spoločnosťou Capgemini dať dokopy také tie hlavné argumenty v nejakej takej stráviteľnej podobe nie veľkého rozsahu, ktoré by mali sumarizovať to, o čom elektromobilita na Slovensku je. Mali by to sprístupniť odbornej verejnosti, ale aj vám, zástupcom médií. Budem hovoriť, že o ktorých autách hovoríme o tej časti batériové elektrické autá, range extender, plug-in hybrid electric vehicles. To znamená, v tej štúdii, a vôbec to, keď hovoríme o elektrických autách, nehovoríme o tých hybridoch, ktoré typu, ja neviem, že si poznáme Lexus a podobne, ktoré nie sú schopné nabíjať sa za zastrčky. Hovoríme o autách, ktoré reálne využívajú relatívne vysoký dojazd na baterku minimálne 30-40 km a viac. Čo sa týka tej štúdie, tak je rozdelená na takých základných častí. Tá prvá sa venuje prínosom a obmedzením rozvoja elektromobility. V zásade sú to veci, o ktorých som doteraz hovoril. Hovorí o výzvach, ktoré musíme prekonať na to, aby sme elektromobilitu na Slovensku rozvíjali. Takisto sa tam venuje v jednej časti, skôr je to možno smerované voči subjektom v oblasti priemyslu, ktoré hovorí o tom, ako sa pripraviť na tieto zmeny. No a potom taká krátka sumarizácia o tom, kde je Slovensko a kam kráča. Jaro tu už spomínal stratégiu, ktorú sme pripravili na pôde ministerstva hospodárstva, ktorá sa, verím, že čoskoro dostane do života. To je dokument, ktorý je rozsiahlejší, má celá 60 strán, veľká analytická časť, tam sa skutočne dá dočítať k rôznym argumentom a rôznym celkom poctivým analýzam. Trvalo to takmer rok a pol a myslím si, že to je veľmi kvalitný dokument. Ak vnímam to, čo sa deje vlastne v okolitých krajinách, tak budeme mať stratégiu, ktorá je podľa mňa lepšia ako tá, ktorá je v Rakúsku. V Čechách na stratégii ešte len začínajú pracovať, v Poľsku nemajú a v Maďarsku taktiež. Takže z tohto pohľadu Slovensko sa nejakým spôsobom dostáva do popredia. Ja som rád, že tá téma začína sa o nej uvažovať, lebo ako som povedal, nemôžeme si ju dovoliť zmeškať. A čo sa týka tých prínosov, určite medzi ne patrí
vplyv na životné prostredie CO2, ale CO2 je len jeden rozmer, lebo, a to o tom budem troška hovoriť dlhšie, sú tu o mnoho dôležitejšie z môjho pohľadu vplyvy, a to je vplyv na zdravie, ktorý elektromobily môžu výrazne pomôcť. Nemalý dôraz je na znižovanie závislosti na fosilných palivách. Samozrejme pri tých počtoch aut, ktoré sú tu teraz, to možno nevyzerá nejak veľmi dramaticky, ale ak sa podiel elektrických aut v budúcnosti bude zvyšovať, a my hovoríme o období, či už hovoríme o energetike, o plánovaní v energetike, o plánovaní infraštruktúry v energetike, alebo hovoríme o automobilovom priemysle, hovoríme o období 10 rokov a viac. A to je relevantný časový údaj. To je to v energetike, to nie je dlhé obdobie, to chcem povedať. Čiže to, čo dneska hovoríme, že máme tu na Slovensku malý počet aut, áno, pozrieme sa na to, ako to bude vyzerať za 10, za 20 rokov, pretože tedy sa reálne prejavia dopady v energetike a tie treba plánovať dnes. A nemusím všetkým vám asi hovoriť o tom, aká je situácia v oblasti závislosti Slovenska na energetických nosičoch, že nám to všetko tečie z jednej alebo z dvoch rúr a že to nie je ako úplne ideálna situácia. Hovoríme o tom, že elektromobilita tam môže byť rástovým impulzom pre Slovensko, hlavne v oblasti výskumu vývoja, automotive industrie a tak ďalej. My sme si robili taký prieskum vlastne celou škálou automobilového priemyslu na Slovensku. Je tu veľmi veľa firiem, ktoré sa mohli kompetenčne zapojiť a ktoré sa už aj zapájajú. Napríklad Panasonic vyrába v Lozorne baterky. Máme tu firmu Mans v Novom Meste nad Váhom, ktorá vyrába zariadenia pre výrobné linky pre výrobu batérií. Tam je zamestnaných, myslím, že 60 inžinierov. Oni projektujú, robia prácu s vysokou pridanou hodnotou. Čiže sú tu také tie skryté veci, ktoré možno nie sú úplne na prvý pohľad zrejme, ale dostávajú sa do popredia. Spomenul by som teraz ešte v rýchlosti zdravie. Hovorí sa stále o CO2, lebo je to taká téma, máme tam nastavené nejaké ciele a podobne. Ale čo je podľa môjho názoru ešte o mnoho dôležitejšie, je dopad ostatných emisí a hluku na zdravie obyvateľa. My sme sa v tej štúdii pomerne intenzívne venovali práve tomuto, takže nepôjdem úplne do detailu. Je to tam na jednej strane zhrnuté, môžete z toho čerpať. Tie podklady sú tam všetky aj s odkazmi, takže môžete si pozrieť, vždycky sa odkazujeme na dokumenty Európskej únie, prípadne Slovenského národného ústavu zdravia. Ja by som len vypichol niekoľko vecí. Prvá vec je, ktoré si uvedomuje veľmi málo ľudí, to sú pevné častice. PM10, ktoré sú, a dokonca PM2,5, čo sú ešte menšie. Svetová zdravotnícka organizácia nedávno potvrdila, že toto sú karcinogénne látky, a prispievajú významným spôsobom k zvyšovaniu chorôb, zvyšovaniu karcinogénnych ochorení. Dokonca sú tam vyčíslené, že aký počet ľudí v Európskej únii práve na takéto choroby trpí práve v dôsledku dopravy. Ja viem, že môže hneď zaznieť argument, ale tak aj tú elektrínu z niečoho treba vyrobiť. Ale to je pravda. Jeden môj protiargument okamžite je to, že energetický mix, ktorý sa na to používa, je hodnejší ako to, čo sa priamo spaluje v aute. A druhý argument je to, keď to proste máte pod nosom, tak to máte pod nosom. Nikto si nesadne na komín a nebude dýchať z plodiny, z uholnej elektrárne. Proste fakt je taký, že keď vám to chodí po Bajkalskej, tak to na tej Bajkalskej dýchate. A určite sú tam rozobraté ďalšie škodlivé látky, benzén, ktorý napríklad spôsobuje astmatické ochorenia. Pričom 80 až 85% benzénu je produkovaných z dopravy práve s dieselovými autami. Sú tam spomínané určite hluk, ďalšia vec, ktorú si možno málo uvedomuje. Bratislava bola vyhodnotená ako jedno z najhlučnejších miest v Európe. Robili sa prieskumy na tých najdôležitejších ťahoch, snažili sa to nejakým spôsobom zanalizovať. Všetky tieto veci prispievajú k takým skrytým nákladom dopravy, ktorú nevnímame, nevieme. Oni nie sú zaplatené, ale v konečnom dôsledku ich niekde zaplatíme. Zaplatíme ich v zdravotných poisťovniach, zaplatíme ich u lekárov. To sú veci, ktoré, áno, ja teraz nevolám potom, aby sme tie náklady nejak medzi sebou za asistencie štátnych orgánov shiftovali, ale ja len chcem upozorniť na to, že tu sú dopady, ktoré sú možno málo bráne na zreteľ.
Ostatné veci už len tak možno veľmi v rýchlosti. Čo sa týka toho dopadu na ekonomiku, určite spomenul by som ešte jeden dôležitý prvok elektromobility. Ak som dneska na začiatku povedal, že existuje bod, kedy elektrické auto lacnejšie ako auto s dieselovým pohonom, a ak platí, že v budúcnosti budú ceny elektrických aut klesať, čo si myslím, že teda budú, a môžeme sa o tom debatovať, prečo, tak z toho vyplýva, že raz aj tá doprava bude lacnejšia. A znižovať náklady na dopravu, doprava v priemysle nič neprodukuje, to sú umrtvené náklady, v podstate potrebujete presúvať veci z A, B, bez toho to nejde samozrejme, ale nič z toho, žiadne väčší osoh okrem tej finálnej produkcii nemáte. Čiže ak znižíte náklady na dopravu, ak znižíte náklady, tie takéto, ja to nazývam, že mŕtve náklady, dokážete zvyšovať hrubý domáci produkt. Okrem tých všetkých dopadov na energetickú bezpečnosť a tak ďalej, by závedenie elektromobility a rozvoj elektromobility v budúcnosti mohlo priniesť zníženie nákladov na dopravu, ktoré by mohli neskôr prinášať celkom zaujímavé zvýšenie hrubého domáceho produktu, domácej spotreby či zamestnanosti. Dotkol by som sa veľmi v rýchlosti ešte teda niektorých opatrení, ktoré sa pre elektromobilitu zavádzajú, a tu by som chcel tiež oddemonizovať jednu vec. Hovorí sa stále o tom, alebo veľmi často o tom, že elektrické autá potrebujú masívnu podporu, finančnú podporu. Ja osobne si to nemyslím. Ja si myslím, že tá podpora finančná je na mieste skôr v takej nepriamej forme. Veľmi úspešné sú programy, ktoré v rôznych krajinách Európy implementovali, ktoré na určitý čas, kým tie elektrické autá dosiahnu určitý, nazvem to, minimálny počet, zvýhodňujú elektrické autá v parkovaní, v prístupe do autobusových pruhov, odpustení niektorých daní a poplatkov. To sú všetko veci, ktoré z môjho pohľadu nemajú veľký monetárny dopad, ale majú veľmi dôležitý komunikačný dopad. To, ak si prečítate stratégiu, snažíme ako keby, aby aj z hľadiska verejnej správy, vlády a tak ďalej bolo pochopené, že pre nás sú hlavne komunikačným partnerom, pre nás sú tým, ktorí majú povedať, že toto je preferovaný druh dopravy. A toto sú opatrenia, ktorými chceme odkomunikovať verejnosti, že toto je tá cesta, ktorá prináša všetky tie pozitíva, o ktorých som hovoril. To znamená, my ako SEVA, to chcem povedať, nevoláme po masívnych dotáciách pre elektrické auta, lebo si myslím, že to nie je efektívne. Voláme o väčšom počte drobných opatrení, ktoré užívateľovi elektrických aut spríjemnia život a podporia jeho rozhodnutie prejsť na elektrické auto. Pretože aj keď to elektrické auto bude ekonomicky rovnako výhodné, stále je tam určitá bariéra toho, aby sa ten človek rozhodol, pretože to je nová technológia, neoverená a tak ďalej, a tak ďalej. Takže vnímame tú dôležitú úlohu štátu, ale aj dôležitú úlohu samospráv, o ktorých hovoril Jaro, že s nimi veľmi intenzívne komunikujem práve v tom, aby boli takými nejakými nositeľmi myšlienky. A toto sa deje práve všade vo svete. Všade tam tie samosprávy práve hovoria o tom, že tie elektromobility chcú, že im vyhradzujú parkovacie miesta. Nie preto, aby nahnevali tých, ktorí elektrické auta nemajú, ale preto, aby jasne dali najavo, že my tu tie elektromobily chceme. To, čo bežne funguje v iných krajinách, tak na Slovensku nefunguje. Dobre, nemáme toľko peňazí, ale či ste hovorili o takej možnosti, aspoň aby sa odpustila DPH z takýchto vozidiel, čo by teda štát vôbec nič nestálo, nemusí dať priame dotácie, ale môže to byť takto nepriamo. Spomínal som stratégiu, je tam na konci 25 opatrení, ktoré nejakým spôsobom smerujú k rozvoju elektromobility. Nerad používam slovo podpora, ale rozvoj. Sú tam navrhnuté konkrétne DPH, napríklad nie, lebo je to veľmi citlivá téma, nechceme otvoriť DPH a potom sa nám otvoria zdravotnícke pomôcky a neviem, kto všetko ešte bude chcieť odpustiť DPH. Ale sú tam také veci ako napríklad odpustenie mýtnych poplatkov. Také teda do 3,5 tony, dnes ešte mýto nie je zavedené, ale možno v blízkej budúcnosti bude a plus elektromobily sa už dneska dajú zohnať aj v tej kategórii nákladných automobilov. Je tam hovorené napríklad o vyhradených parkovacích miestach, o tom, že kto si kúpi elektrický automobil, a to je odporúčania voči samosprávam, samozrejme vláda nemá možnosť nejakým spôsobom ovplyvniť toto rozhodnutie samospráv, aby umožnili, aby vyhradili parkovacie miesto a motivovali takýmto spôsobom človeka k tomu, aby si to elektrické auto kúpil. Sú tam
Sú tam veci ako propagácia elektromobility, sú tam veci ako prístup do autobusových pruhov, aby jednoducho mohli využívať to, že nestoja tie auta v zápchach, že proste jednoducho sa dokážu dostať rýchlejšie. Je tých aut stále relatívne málo a tie opatrenia sa dajú nastaviť tak, aby neboli fatálne. Druhý, dobre, že ste spomenuli DPH-čku. Keď sme vyčíslovali tie monetárne dopady, to znamená, keď hovoríme napríklad o odpustení cestnej dane, hovoríme o odpustení mýtnych poplatkov a tak ďalej. Na druhej strane elektrické autá, ktoré sú väčšinou drahšie, tak do toho štátneho rozpočtu prinesú DPH-čku, zvýšenú DPH-čku. To znamená, keď sme zrátali neto dopady v najbližších rokoch, tak sme zistili, že vlastne v podstate sú pozitívne pre štát, napriek tomu, že sa tam niektoré veci zavedú a zaimplementujú. Ja možno ešte len doplním, lebo tie auta sú naozaj neprístupné cenovo pre Slovákov a teda možno aj v iných krajinách. 35 000 nie je tak málo, možno sa nájde aj niečo lacnejšie, ale ja neviem, o tých priamých dotáciách sa hovorilo, alebo že by sa niečo v tomto zmysle robilo, prípadne cez asociáciu, videl som tam dodávateľov alebo distribútorov elektrickej energie, keby mali možno lacnejšiu elektrickú energiu, práve takéto elektromobily. Zodpoviem obidve otázky. Prvá, čo sa týka tých aut, to je presne to, takýto stav bol pred 4 rokmi. Pred 4 rokmi stálo elektrické auto 35 000, boli to väčšinou malé autá, také typu Peugeot, Ion a podobne, Smart. A skutočne mali takúto cenovku. Dnes, keď pôjdete tu na autosalón, tak tu nájdete elektrické autá, ktoré sú výrazne lacnejšie. Sú stále aj niektoré aj drahšie. Ale máte napríklad Nissan Leaf, nechcem robiť reklamu konkrétnej značke, ale máte napríklad Nissan Leaf, ktorého ceníková cena je 25 000 eur. Bez DPH. To auto je o kategóriu lepšie ako tie, o ktorých som spomínal. To auto je dlhšie ako Škoda Octavia, je vnútri, čo sa týka komfortu a tak ďalej, absolútne porovnateľné. Čiže ad 1 ho treba porovnávať s autom, ktoré je vyššej cenovej kategórie, ad 2 je lacnejšie. My sme spočítali, že pre Nissan Leaf je taký ten break-even point, o ktorým som hovoril, ten bod, koľko treba najazdiť, okolo 130 až 150 000 km. V podmienkach Slovenska bez akékoľvek dotácie. Čiže ak najazdíte na tom Nissane za 150 000, tak už sa vám oplatí, pretože tá prevádzka je lacnejšia, myslím, počas životnosti toho auta. A teraz sa vrátim 4 alebo 5 rokov dozadu, keď sa ľudia rozhodovali o dízlovom a benzínovom aute. A keď si to spomeniete, tak dneska už ten rozdiel je malý relatívne, hlavne od 2008, kedy výrazne zatlačilo na cenu aut a tie ceny v podstate poklesli. Keď si spomeniete na to obdobie, tak tam bol ten bod, kedy sa to lámalo medzi benzínom a dízlom niekde okolo 90 000. Čiže hovoríme o aute elektrickom, kde je to 150 000 a to nedávno všeobecne akceptované bolo, že ľudia si kupovali dieselové auta napriek tomu, že som to vrátil až pri 90 000. Ja tým chcem povedať, áno, to elektrické auto skutočne potrebuje intenzívne využívanie, najazdiť s elektrickým autom alebo s akýmkoľvek autom 150 000 km nie je jednoduché, ale existujú aplikácie. A hlavne to, čo chcem povedať, ten rozdiel už dneska nie je dramatický. To už nie je iný vesmír, to už je vec, ktorá sa dramaticky blíži a ja si osobne myslím, že možno, že v priebehu 2-3 rokov budeme s tým bodom, kedy sa to bude lámať možno na tej úrovni, ako bol kedysi benzín a diesel a pôjde to stále ďalej a ďalej. Čiže to je tá odpoveď. Čo sa týka tej elektriny a tak ďalej, vieme, aký je na Slovensku stav s cenami elektrickej energie. Je to veľmi diskutovaná téma, priemysel samozrejme dvíha ruky, hovorí o tom, že pozor, je tu drahá elektrina, máme s tým problémy a tak ďalej. Nechceme ísť týmto smerom, ale čo je možno zaujímavejšie, je vytvoriť infraštruktúru, vytvoriť podmienky na to, aby sa tie elektrické autá dali nabíjať. My hovoríme napríklad o tom, že by bolo vhodné zaviesť tarifu, ktorá bude rešpektovať nejaké podmienky alebo unikátnosť elektrických aut, a to hlavne to, že vy môžete elektrické auto v noci nabíjať s kľudom od 2:00 v noci do 4:00 rána. A to je obdobie, kedy je lacná elektrická energia ako energia a sú nevyužité siete, lebo tie sú samozrejme dimenzované na spotrebu, ktorá je o mnoho väčšia počas dňa. Čiže nehovorím, že to je niečo, čo sa zavedie v najbližšom roku, ale určite by sme veľmi radi vyvolali diskusiu práve s dôležitými hráčmi v tejto oblasti, aby sme skúsili nájsť spôsob, ako podporiť
elektrické auta takýmto spôsobom. Pritom ale to si treba uvedomiť, takéto nastavenie tarify nebude znamenať zvýšené náklady, nebude dotáciou. Ono len prispôsobí tú odberovú krivku, alebo teda ten diagram, za ktorý platíte, prispôsobí potrebám elektrického auta. To je kľúčové. Hovorím, my nechceme zasahovať do zvyšovať ceny elektrické energie pre priemysel. To je kľúčové. Ešte predsa len, ak môžem, jednu otázku. Tých 150 000 ste povedali kilometrov, čo technologická amortizácia toho vozidla, ako dostávajú zabrať batérie počas tohto cyklu 150 000, pretože to je asi ten najdrahší komponent v tom aute, ak sa nemýlim, tak určite minimálne 50-60% hodnoty auta sú batérie a vydržia vôbec tie batérie toľkoto kilometrov, alebo netreba ich meniť? Ja vám poviem, aj sám podnikám v oblasti elektromobility a poviem vám príklad, my sme veľmi detailne skúmali batérie, ktoré dávame do našich aut. To znamená, že sme im mali na tzv. Cyklovačoch. To je zariadenie, ktoré tú baterku vybije, teda nabije, potom znova vybije, nabije a tak ďalej a tak ďalej. Testovali sme si dobre pamätám, okolo 25 až 30 rôznych batérií od rôznych výrobcov. Batérie pre elektrické auta sú iné ako batérie, ktoré máte v tom klasickom aute, 12V, sú iné ako tie, čo máte v notebookoch a v telefónoch. Batérie v elektrických autách úplne štandardne vydržia 2000 cyklov, to znamená nabití a vybití. Pričom po týchto 2000 cykloch sa dostanú na 80% svojej kapacity. To znamená, dokážu uchovať 80% toho, čo uchovali na začiatok. 2000 cyklov krát deleno 250 pracovných dní za rok je 8 rokov. Čiže to, čo my momentálne, hovorím, že to je vec z praxe, to, čo my vnímame, je ani nie tak opotrebovanie chémie tých batérií, ako skôr už potom morálne zastaranie a nejaké mechanické opotrebovanie, povedzme, tých batérií pekov. Čiže tá chémia už dneska je na veľmi dobrej úrovni. A tým, ako to je nastavené, tým, ako je to namiešané, tak ľudovo poviem, tak výdrž batérií po tej chemickej stránke dnes už nie je problém.